Škoda, že to nevidí moja mama, ktorá ide ma teraz tento rok 80 rokov. Určite by bola na mňa hrdá. Minulo som jej spojaznil Instagram. Odvtedy ma začala asi 6 krát sledovať. Potom mi poslala jedného smajlíka. Bol čierny a mal vyzerené zuby. A minulo mi písala SMS-ko a nakoniec dala, že fakujem. A vtedy som si uvedomil, že D je vedľa F. Všimli ste si to niekedy? A ja som rozmýšľal najprv, že mami, no tak dobre. A potom mi došlo, že asi tak prst. A keď s ňou telefonujem, tak počujem, ako si to tlačí na ucho a v podstate niekoho vytáča ďalšieho. Lebo už horšie počuť. Pozdravujem moju mamku, neviem, či sa k nej dovedete.